Môžeš spomnúť jednu vec, sme vypli elektriku, ale dá ako to stále svieti. Však to ty diamanty tu, on je shine bro. Bright like a diamond. Plán je vojsť, rozbiť, vykradnúť, utiecť. Easy as that. Musíme ich vypnúť. Chalani, dávajte si pozor. Nie, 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 čakajte na mňa, čakajte na mňa. To je smrad. To ako umastia doma. No tak nie. Aha. Ja to čo je? Dámy a páni, dneska opäť špeciálna vec. Keďže sme dávno, dávno už vykrádali banku v Robloxe a peniažky nám došli, lebo Fetoš to minul na brumiky a Masťo to minul na celaskony, tak už nemáme peniaze a kvôli chalanom musíme ísť vykradnúť opäť banku. Počujete správne. Ideme vykrádať banku a je tu so mnou dneska Tribit, Fetoš a Maťko. Čaute chalani. Dámy a páni. A my sa poďme rovno pustiť do toho vykradania. Bude to ťažké. Peniaze. OK, chalani, máme tu nejakého lídra. Aha, víta nás. My tu už máme nejaké načrtnuté plány, lebo samozrejme robil som si nejaký research, bol som kolovať okolo banky a trošku som to tu akože rozvrhol. Ale máme tu tohto týpka, ktorý mi povedal, že mu máme dať 90%, keď to splníme. Ja som to s ním dohodol na 89, čiže malo by to byť OK. A takže Lester, dobre. No, neviem. Lester, no. A máme to tu nejak rozplánované, čiže ideme vykradať banku, diamanty, on tu rozhadzoval už kešenie po zemi, aby nás navnadil. A máme si zobrať nejaké oblečenie, tak sa poďme vyzbrojiť. Poďme sa vyzbrojiť, ty kokos. Ja bohužiaľ nie som bohatý, preto ideme vykradať, tak si nemôžem dať ani masku, ani heist, ani jokera, tak budem obyčajný Robert. Máme tu pištol, SMGčko, shotgun. Zoberiem pištol, čo ste spravili? Nie si tam to jak vyzerá? Kome, ty máš ofinku. Prečo strieľaš od hlavy? Nevidíme náboje. Máme naskakovať do oného, do tohto obrneného vanu, alebo jak sa to povie, dodávky obrnenej. Čiže SPZ-ke, že tough. To je SPZ-ke, tough. Dobre. Pauza na oné, na slurp juice. Veta Kenny, čo tam je teraz? Ale to povedz, rovetáte plány. Plán je vojsť, rozbiť, vykradnúť, utiecť. Easy as that. Hlavne nápadne. Traktor! Čo ti metie? Čo ti praši? To kto šoferoval z vás? To kto šoferoval z vás? Priznajte sa. Neučil som sa. Aha, veľký diamant, tam budú asi zlato tam bude. Dve napájacie boxy, čiže musíme im odstrihnúť elektriku a máme na to presne 2 minúty, aby sme to spravili. Čiže teda nám to dá 2 minúty. Čiže poďme na to chalani, rovno sa pustíme, idem doľava s Maťkom, vychoďte doprava, odstrihnúť elektriku. Neviem, či to netreba naraz, počkaj. Tak poďme naraz. Dobre, veľký vypínač vonku. Dobre, my už sme ho cvakli dole. Máme. A teraz by nám to malo otvoriť. Potrebujeme explóziu. Máte niekto, zobrali ste tú C4, čo bola v pláne? Nie. Nemám, myslím, máme iný plán. Aha, pozri, už sme ju tu dali, utekaj. Utekaj, schovaj sa. Počkaj, nech sa nič nestane, ja sa schovám. Nice, okay. Odbuchlo to, výborne. Okay. Dobre, pomednú, bereme cash, berme všetko, čo vidíte, diamanty. Jak to máme rozbiť? Kradneme, let's go. Super. 111. Grebujem. Áno, rýchlo. Máme na to 2 minúty, chalani, 2 minúty. Časomiera beží. Hráme 5 proti 5, teda čo? Chalani, poďme, časomiera beží, musíme kradnúť. Nie je čas, ako som vás to učil. Ber. Stíhame to, chalani, všetkých 111 diamantov potrebujem. Ty kokos, vieme ho ukradnúť? Berem ho. Ty kokos, nice. Niekto rozbijajte okna, niekto grebujte. Môžeš spomnúť jednu vec, sme vypli elektriku, ale dá ako to stále svieti. Však to tie diamanty tu, ale shine bright like a diamond. Chalani, vie to, dáme to. Super, 98 zo 111, rýchlo. Nie je čas. Otváraj. Grab, ideme na to. No. 108, poď, 111, dobre, máme všetko. 111. Dobre vyzerám. super chalani. Dobre, sme vonku, máme 17 sekúnd, tak my prečkáme a uvidíme, čo sa stane. Počuje sirény. Rýchlo, už sme vonku. On tam stojí. On sa spotil. Zájdeme, zrada. Rýchlo zase do dodávky. Dobrnené dodávky. Pome. Kde sú frizli? Ako ho strieľam, pozri. Ty kokos, jaký konvoj došiel. Aj by si chcel viac takýchto videí, tak to píš dole do komentárov a ja sa pokúsim vám vydávať čo najviac takýchto skvelých videí. Samozrejme, nezabudni dať follow na Instagram, aby si vedel, čo sa práve deje vo svete. Teda, v mojom svete. Poďme naspäť do videa. Joj! Musíme ich vypnúť. Chalani, dávajte si pozor. Musíme ich vypnúť. Poďme, vypni ho. Kamo, to sú aké SCPčka, ty kokos. Piu. Nechaj mi ten cash.
Nie. Dobre, rýchlo ideme do obrneného zaseoného. Chalani, počkajte na mňa. Nie, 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 čakajte na mňa, čakajte na mňa. Dobre, a ideme. Skoro som to nestihol, skoro som to nestihol. Čiže niekto šoféruje, niekto z nás šoféruje. Dobre, čiže vyšoférovali sme to, chalani. No. Skvelo sme šoférovali, úplne parádne. Teraz týpek, ten líder šofér, nie lampu zase. Kamo, čo máš s tými lampami, to je v GTAčku. Že sprosté lampy. Jedna jediná v celom okolí. To kam máme skočiť? To fuj, to čo je? To je smrad. To ako umasta doma. No tak nikto. Kamo, ja vyzerám úplne skvosne. Tá moja fotka je ešte lepšia. Ja viem, že máme sa pohnúť, ale jak sa máme pohnúť, keď sa nič... Áno, cez celú obrazovku. Toxic water, to čo majú pod tým mestom? Toxic water. Toto je Gotham City. Počkaj, keď nás príde Batman pobiť. Alebo keby tu bol Batman, to by bol extrém. Dobre, my utekáme s diamantmi po vačkoch. Hlavne ich nevysypte cestou. Ja by sme ich nevajdať do našej... Ježiš! To koho vyplo? Troška som si veril. Tribidrip? Troška som si veril. Aha, pozri sa, tu je. Tu je chlapec náš. Takže si nakoniec nespadol. Bolo to klam. Žak som ho zobral po ceste, ne? No. Ja si ho vyzdvihol z toho toxic wasteu. No, síce trochu smrdí, ale však to je jedno. Nic sa nezbyl. Toxic water. Aha, pozri sa. Čo je? Ty kokos, to je jaký fízel. Že ako si dovoluješ... To je šerif, že ako si dovolujete kradnúť z mojho mesta. Však normálne bolo to tam, tak sme to zobrali. Neboli tam cenovky, že fík. Obrovský život. Aha, že idete do väzenia a líder, že nie, nejdeme. Ja som, že nejdeme, však nemám na to čas. Teraz nabúra zase do lampy. Pome, pozor, pozor, ty kokos. Flausite do ňoho. To čo máš za one privilegia? Policajti, ide mesto, policajti v dnešnej dobe, dobre. To je extrém. Pozor. To čo po nás poslal, jakého Slendermana? To sú ty, henty. To je Sonic Hedgehog. Bacha, utekaj, masťo. A líder dostal šupu za celý tým, ty kokos, a nič. A je to si mne pohlo, je to tough guy. Pome, vypnite ho, do hlavy mu dávajte. A pozor. Už nemá veľa, chalani. To si mu líder skoro dostal. Už si mudrý, pojed sem, pojed mi to. Pome, už len 20. Let's go. Vybavený, ako poskladalo. Není veľký, no? Kokos, super, nice, Transformer. Musíme utiec, tu sú ešte autá, ty kokos. Zase ideme do toho karavanu. Dobre, to si máme vybrať teraz? Doľava, doprava. Pome doľava. Ja si myslím, že doľava, ak si máme vybrať, lebo vždy, v každej hre je vľava tá pravá. Tak doľava, dobre. Chalani, pome doľava. Ja verím tomu, že máme ísť doľava. Ja votujem, doprava nikdy nie je dobrý znak ísť v hrách. Vždycky choďte doľava v hrách. Tak ja idem doľava, no. Jo. Určite, ľava je tá pravá, dávaj. Nemôže to byť inak, doľava, prosím. Dúfam, že máš pravdu, mám pravdu. Bacha na tú lampu, prosím. Jo! Hovoril som to! Ľava je tá pravá. Let's go, plisák, tu sa tu válajú peniaze. Kalani, sme bohatí, naberte si toho konečne, ty kokozone. Si môžete dovoliť všetko si pokúpiť. Tu je ten veľký diamant. Dostali sme dobrý koniec. Extrém. Super chalani, tak sme to spolu prešli. Let's go. Ale ja odchádzam. Adios. Nie, vráca Fetoš. Ešte sa musíme rozlúčiť s divákmi. Počkaj. OK, dámy a páni, to bolo na nej všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like. Ak sa ti video nepáčilo, tak daj like a už sa nikdy nevracaj. Ja ďakujem chalanom, že tu dneska so mnou boli. Dúfam, že aj vy si užijete naše peniaze, aj keď nemáte ako. Mňa to bavilo, chalanov to bavilo, vidíme sa na budúce. Chalani, nazdar. Čau.